Alonzi, vítam vás už ďalšieho videa. Toto video bude taká informačka. 10 vecí o mne, tak to skôr popíšem. Prvá vec, začínam točiť. Po druhé, budem sa snažiť robiť lepšie videá. Po tretie, volám sa Christian Tomáš. Po štvrté, mi 11 rokov. Po piaté, žijem na Slovensku. Po šiesté, chodím na slovenskú školu, to nie je až tak podstatné. Po 7. videa budú vychádzať často celkom. Po 8. budem sa snažiť točiť videa čo najčastejšie. Po 9. budem točiť aj s kamošmi a po 10. budem točiť všelijaké hry. Okrem takých náročnejších. Z tohoto videa by to už bolo asi tak všetko. Toto bola len taká krátka informačka, 10 vecí o mne. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a pokiaľ sa vám video nepáčilo, dajte dislike a bol by som rád, keby tam bol nejaký ten odber. Majte sa fantasticky, užívajte nedelu, celkom ešte zajtra škola, takže majte sa fantasticky.